Sleduj tú moju stopu. Dobre. Sa pomaly obracaj. Dobre. Dobre, vynikajúco. Vynikajúco. Tuto pri mne, vedľa mňa prídi a zastaň. Dobre. Dobre. Fikúka. Potom pôjdeš takto. Martin, pozeraj sa. Takto a tam zastaneš. Druhý oblúk na druhú stranu. Ideš. Teraz. Tu zvládaš aj bezo mňa. Dobre. Dobre, tuto okolo mňa, ešte trošku rovno. Nie cezo mňa. Dobre. Dobre. Snaž sa, keď máš prekrížené lyže, zastaň Martina, odprekríž si ich. Okrem toho si naklonený dozadu, viac dopredu. Nie, si zle naklonený dozadu, takže viac dopredu, presne tak. Musíš cítiť, Martin, tuto musíš cítiť, že tlačíš do tých lyžiarok dopredu a tým pádom to sa ti lepšie budú ovládať tam vpredu. No dobre, urob, pokračuj ďalej. Buď naklonený dopredu, trošku daj si rýchlosti. Dobre. Cítiš to, že keď si trošku viac dopredu, že máš lepšiu kontrolu? Dobre.